Tradičná veľkonočná spotrebiteľská súťaž Vyhrajte exkluzívne dovolenky za nákupy s Coop jednotou Nové Zámky vygenerovala množstvo výhercov. Boli z celého kraja. Do tohto osudia ja vám otvorím toto okienko. Osudí, nech sa páči, môžete vyžrebovať pokladničné. Prvou výherkyňou je pani Marcela Labajová. Z Veľkého Kýru srdečne gratulujeme. Ďalšou výherkyňou je pani Lenka Rybárová. Ďalšia výherkyňa je z Hurbanova. Zelený háj, pani Alžbeta Gurdoňová. Srdečne gratulujeme. Zistíme meno výherkyne, ktorá je dokonca z Nesvát, ak sa nemýlim, z Budovateľskej ulice. A skúsite povedať meno? Katarína Dudák. Je tu napísané meno pani Serafína Gajdošová, krásny letecký zájazd. Je to pani Alžbeta Pečimútová, Úrany nad Žitavou, ulica Hlavná 115. Srdečne gratulujou je pani Ľudmila Ševčíková, Tylova 3. A pozrite na to mesto. Bratislava. Sa presúvajú tie pokladničné bloky. Výhercu, ktorý získava tento krásny zájazd, je z Nových Zámkov a volá sa Ferdinand Cvitek, SH Vajanského 49. Srdečne gratulujeme výhercovi, ktorý získava krásny zájazd pre dve osoby, letecký zájazd do Bahrajnu. Snažíme podchytiť celý priebeh toho veľkonočného trhu, i keď nákupy sa sústredujú na posledné dni, tie väčšie nákupy a početnosť nákupov, ale myslím si, že aj keď sa vám to zdá, že to trvalo ako kratšie, sú veľmi hodnotné ceny, ktoré sme vylosovali našim zákazníkom, takže sa teším. Destinácie vyberáme spoločne, poviem pravdu, vždy prídu nejaké návrhy a potom to triedíme, aby to bolo tak ako aj rozdelené, aby to bolo atraktívne, lebo myslím si, že vyhrať dovolenku dnes pre dve osoby letecky zadarmo a aj s plnou penziou a ešte ani daň nemusia platiť, lebo... To je to dôležité, čo zdôrazníme, teda nič neplatí ten výherca? Výherca nič neplatí, lebo my zaplatíme za nich daň, takže okrem toho, že si zoberú pár osobných nevyhnutných vecí, kľudne môžu ísť na dovolenku, lebo majú všetko zabezpečené v plnej penzii. Ten výherný bločík ste vyberali vy. Podľa čoho? Aby bol dlhý? Tak do toho nevidíte, čo sa mi podarilo chytiť, tak to som v podstate vytiahol, to nie je šanca ako posudzovať teda, či je dlhší, či je kratší ten blok, ale tak vyšlo to ako vyšlo, je to o šťastí a ja si myslím, že výhercovia všetci asi to užijú a všetky ceny, ktoré ako vyhrali. No výherca hlavnej ceny je z Nových Zámkov, to je asi dobrá správa, už keď to stojíme na tomto krásnom námestí, ale naozaj tu odzneli všetky mestá celého kraja. Teším sa, že tomu je tak a fakt sa tomu teším, že tá prvá cena išla do Nových Zámkov po dlhšom čase, lebo však máme tu veľmi veľa zákazníkov a myslím si, že si to zaslúžia, ale ja prajem každému, kto nakupuje v našej sieti, aby si užil aj takéto šťastie a využil ho. 75. výročie. Celý rok sa nesie v tomto naozaj veľmi významnom a nádhernom čísle. Áno, presne je to pravda. Sme do istej miery takí pyšní na to, lebo dneska málo ktorá organizácia môže povedať alebo ukázať, že prežila 75 rokov, teda 3/4 storočia na náročnom trhu. A my sme to dokázali vďaka našim odvážnym zamestnancom, našim víziám a samozrejme poctivej práci generácií zamestnancov. A myslím si, že je to krásne výročie, ktoré sme nedávno oslávili so zamestnancami našimi a samozrejme v priebehu celého roka ešte budú ďalšie také akcie, kde to budeme pripomínať a samozrejme aj osláva s našimi či už bývalými zamestnancami, obchodnými partnermi a podobne. Oslavovať budeme onedlho aj tu práve v tejto budove, ktorá je za nami. Spomínali ste, že koncom júna prebehne obrovskou rekonštrukciou. Áno, pripravujeme veľkú rekonštrukciu a modernizáciu tohto supermarketu a myslím si, že keď nám všetky plány, ktoré máme nakreslené, napísané aj v harmonograme už, že to vyjde tak, že to bude jeden veľmi moderný supermarket, ktorý bude slúžiť ešte dlhé roky našim zákazníkom. Ďakujem. Som Maža Ladislav, som Dubníka. Z Dubníka ste prišli dnes losovať. Áno.
A preto ste sa aj takto nádherne obliekli? Aj, povedzme, že aj. Ako sa vám to tu páčilo? Veľmi mi páčilo, je to pekne. Moc krát aj vyhráva. Áno, čo ste už vyhrali? Vyhrával som teraz naposledy grilovanie, aj predtým všetko možné za veľmi pekné ceny. Kde nakupujete najradšej? V ktorej kopjednote? Jednota Dubník. Ako už avizoval predseda spotrebného družstva, aj táto ikonická predajňa na námestí Nových Zámkov dostane onedlho nový šat. Pred chvíľočkou sme tu na námestí žrebovali. Výhry videli ste? Nevideli? Nie. A nakupujete tu pravidelne? Áno, každý deň. No my sme práve tu na námestí dožrebovali. Neviem, či si sledovala? Fú, zastrehla som niečo, ale nesledovala, neviem, čo sa Mala si tam svoje bločky, to bola tá veľkonočná súťaž. Určite aj viac. No, losovali sa dovolenky, kde by si tak rada išla s kopjednotou Nové Zámky? Fú, skop jednotou, hoci kde. To je jedno. Rada nakupuješ v tejto sieti? Veľmi som verná členka. Výhercom všetkým blahoželám a samozrejme všetkým zákazníkom musím odkázať, že tá nádej existuje u každého, lebo to je vyloženie o šťastí a to nikdy človek nevie, kedy príde. Takže keď budú nakupovať, tak budú takisto šťastní a budú vylosovaní a prajem, aby si užili výhry a aby nakupovali ďalej predajne Coop Jednoty Nové Zámky.